Dobrý deň, vítam vás, Bobrík a Cyborg. a budeme natáčať zasa taký domček. Už som ho natáčal s Lenovom, ale to nám vôbec nevyšlo, natočíme ho zase. No, teraz sme v našom mestečku, kamarátovom mestečku Bobríkov. No, to som zle povedal. Ale môže sa to volať aj Bobríkov. No, Takto domček vyzerá, je pekný. Ukážeme vám aj ako ho zariadiť. no, tak toto pekne vyzerá. Má 2 poschodia. Tam je pekná posteľ. Nevadí, budeme pozitívni. Jasné, ešte raz to povieš v nejakom videi a ja budem pozitívny na teba, ale strašne. A tu máme ešte terasku. No ideme na to. Tu je ten domček, čo sme robili s Lenovom, ale toho si nevšimajte. Budeme o to radšej ďalej. Budete potrebovať Dosky z dubového dreva, jedlové drevo, schody z kamenných tehál, plot, schodík z jedlového dreva a sklo. Môžeme začať. A ešte budete potrebovať nejaké veci, ale to až potom. Spravíte si 4 kocky vysoký slúb z jedlového dreva. Vlastne 2. Dáte 2 medzeru a potom ďalší slúb. Teraz si musíme spraviť okienka, takže musíme dať takto 5. 4. 5. Dobre. Furt ti neverím. Dosiek z dubového dreva. Dreva. Alebo dáme to radšej na 4. Ja som to hovoril. Ale má to byť na 5, ale bude to takto krajšie. No. Ideme na ďalšiu stranu, tam spravíme to isté, zase 4. No vlastne hej. Keby ste chceli, tak môžete aj ísť na môj kanál, volám sa tam asi, že ako však Cyborg a natáčam teraz akurát let's play, no nie let's play, natáčam hardcore a budem natáčať aj Minecraft s Lenovom, no možno s Lenovom, ale hlavne budem natáčať Minecraft s Bobríkom. Presne tak, Cyborg. Ja viem. Dobre, tak takto to urobíte, no neurobíte, lebo tam bude aj pár zmien. Nebude, ale no. Teraz to musíme spraviť ako kocku. Musíme to spraviť teraz takto. Sem si už musíme dať 5 kociek. Kto pozeral to video s Lenovom, tak tam sme ich dávali 4, ale originál je 5. Dali sme. Teraz dáme 5. Dáme si 2 stĺpy, zase z jedlového dreva. Ale musia byť teraz pri sebe. Áno. To je veľmi dôležité. Lebo to nebude pekné. A teraz zase Okno. 5. Sme jak nejakí bratia. Striedame sa po jednom slove. To nevadí. A keď mi niečo dal, si ich tam 6. Zrátam si to. Áno. Prepáčte. Som blbec. To je pravda. Nie, ale nevadí. Ja viem. Ja som vôbec čo? Už máme ďalšiu stranu. No, to isté urobíte aj na druhej strane. Vlastne oproti tej jednej stene. Tu si dáme ale zase už len 4. Dal si ich tam 5. 4. Dobre. Zase. Zase 5. Nejak mi to dneska nejde. No, je trochu dezorientovaný. No. A zase 2 stĺpiky. Počkaj, pozriem Áno, sa. áno. Teraz ho vyplníš. 4. Áno, 4. 4, lebo tu máme tú medzeru. Takže to musíme vyplniť. Štvormi. Slupmi. A ďalšie okno. Je to celkom pekný dom. Mne sa strašne páčil. Videl som to prvé video s Lenovom, tak som sa Bobríka opýtal, že či môže natáčať s ním. On povedal, že kľudne. No tak natáčame teraz spolu a ten dom podľa mňa je veľmi pekný. A ja som natočil jeden dom a ten bude asi na mojom kanáli, že Bobrík, či nie?
Nie, myslím, že sa nám to neoplatí dávať na tvoj kanál. Tak to bude na tvojom? Áno. No dobre, tak domčeky budú na tvojom a let's play budú na mojom. Vieš čo keby všetko bolo na mojom? No dobre, tak všetko bude na tvojom. Ako myslíš? Takže si hľadajte Bobrík.sk. No, Bobrík. Malé i. No, nie Dlhé. No, dlhé i, tak som to myslel. A dajte medzeru a sk. Nie, že tam napíšete SKA. Teraz si vyplníme okná. Teraz by som vám rád poradil, keď tento tu plní okna, nejakých dobrých youtuberov. Napríklad prvý youtuber je podľa mňa dobrý Nargon. Napíšte si na jeho kanál Nargon.cz. No, CZ. Potom je dobrý Minecraft Box, ale podľa mňa je od Ježicha a Hausa je lepší House podľa mňa. A potom ešte Exploited je dobrý. Gogo je taký celkom smiešný, ale tiež pozerával ho. Teraz si musíme spraviť schodíky. Teď si spravíme z normálnych schodov. Takto si ich poukladáme. Kto chce, môže dať jeden, my dávame dva. Je to pekné, je to krajšie. No. Takto začnite od tadiaľto, aby vám to vyšlo. A sem si môžete dať treba takto kocky. Je to na vás. No. Alebo môžete vyplniť hneď schodíkmi. No, to je vlastne tiež pravda, lebo Áno. strecha bude so schodíkov. A teraz to musíme celé vyplniť. Áno, musíte hornú polovičku, nemôžete dať na dolnú, lebo by to nebolo pekné, keby ste prešli z dolného poschodia na to horné, tak by ste tam prepadli kúsok. A ešte, jak vám hovorím youtuberov, tak my sme samozrejme z nich najlepší. Jasné, klameš. Neklamem. Tu musíme tie schody obísť. Keď to robíte tak ako my, tak to nebude žiadny problém. Len narazíte a potom to obídete. Malo by to výjsť. Nevyšlo. Nie, tak Smola. to spravíte tu. No. Tak od tadiaľto musíte spraviť výhybku, aby vám vyšli schody. No. Aby ste mohli po nich behať. Pekne to vyzerá celkom, keď bude ten domček hotový. Mne sa strašne páčil. My by sme si to aj strihli, ale nemôžeme. Môžeme. No, ale riskujeme, že nám padne kamera. Jemu sa nechce. Je to dosť labilné. No, môžete si povšimnúť, že hore vidíte kúsok z našej kamery a vrch počítača, to len preto, lebo máme zle nastavenú kameru a nešlo nám to dať normálne, ako to má vyzerať. No, nevadí. Opoď povedať, že budeme... No. Dobre. Nestrihneme tú strechu? Nie, už to skoro máme. No, dobre. Vyzerá to fakt fešný domček. Ešte krajšie ako tá jeho chajda hnusná. Ty si zlý. No máme, ešte si môžeme sem dať sklo hore. Kto chce. Budeme robiť aj takú fontánu k tomu. Sem sklo. A to je veľmi ľahúčke. Na to ešte. Takto. Dobre. Je to fešné. Veľmi fešné. No jasne. Teraz si musíme spraviť okná. No, nie okná, ale tieto hnedé časti hore. Takže tuto, jak máme 2, dáme 4 kocky. Jak máme 2, dáme 4. Jak máme 4, tak dáme 6. Takto. Sem. No a urobíte 4 do výšky a zase ich spojíte tam hore. Vyzerá to veľmi pekne, mne sa osobne páčil tento domček. Bol veľmi fešný. A toto vlastne takto urobíme. Počkaj, však tam má byť ten balkón. Tu je predok, takže... Aha, tak tu má byť. Tuto to necháte takto. Lebo tam bude fešný balkón. Musíme to spraviť len dozadu. Ja si musím dať timeset. Tak, aby ste videli, diváci. Tuto to aj môžete vidieť na tom našom starom domčeku. No.
Musí to byť vo výške 4 kociek. Nemusí, ale môže. Málo by to byť. Môžete si tam urobiť aj 3 poschodia, aj 4, alebo len to prvé. Áno. Musíte to vyplniť celé, keď to chcete mať pekné, ale... Keď ste videli to video s Lenovom, čo natáčal Bobrík, tak okopíroval som to, čo tam povedali. Že Bobrík. To ja neviem. Že si to povedal. Neviem, či som to povedal. Čo som povedal? Nepamätám si. Ani ja. Ja som to Dobre, zabudol. zadnú stranu máme hotovú. Teraz to už len spravíme po stranách. Skoro som spravil zo stoličky. Tak sa postav. Nevadí, budeme pozitívni. Jasné. Nehovor to. Budem. Ak ste videli video s Lenovom, tak on tam furt budeme pozitívni a to Teraz nevadí. si celá Však strieda aj z toho robí srandu. no, celá naša trieda si robí srandu. A keby Ale nie som ja, z Lenova. Čo, z koho? Z Lenova. No, z Lenova. My ho prezývame Kuriatko. Kuriatko. To sa volá Kurúc. Kurc sa volá, no. Toto vlastne máme hotové. Tuto spredu teraska bude vyzerať takto. Takže na to potrebujeme schodíky. Tak poďme na to. Aké schodíky? Však Aha, z kremeňu. Nie. jedlového dreva. To je jedno. Ups. Schodík dáme sem. Môžete si to urobiť aj z džunglového dreva, alebo toho... Áno, je to úplne jedno. Je to na vás. To je jedno, aké drevo. Aj tie okná si môžete urobiť z hociakého dreva. Fantázia... Nie, jak sa to hovorí? Fantázie sa medzené kladú. Áno, to som chcel povedať, presne. No. Teraz spravíme tak, plotík. Sem. Tak. Niektorí sa možno divíte, prečo to je takto, aby ste mohli sem spraviť Slupy. slupy. Tyčinky. Slané. Picové. Sírové. Dobre. Keby ešte niekto chcel vedieť, tak moje videá trvajú až 30 minút až po hodinu. Máme celkom dlhé. Teraz si spravíme zase okná ďalšie. Keby niekoho zaujímalo, tak budeme natáčať Minecraft a v Minecraftu si ešte pridáme Red Power a Greg Techno, možno keď bude Bobrik chceť, ale Alebo ja... Harry Potter mod, ja to je sa v tom moc sprostosť. nevyznám. No ale Ale píšte! Zariadíme sa podľa toho. budeme natáčať aj mapy ako napríklad Mario Super Boss alebo Evil Santa Claus alebo ešte niečo také. Tu si spravíme stĺpy. Alebo parkour mapy, A to čo je? že skáčeš. Vieš čo je parkour? No to viem, čo je Že parkour. preskakuješ z polička na poličko. No. Však to je taká mapa, že tam skáčeš. Teraz si urobíte len trojkové okná. Áno, zozadu. Takto vyzerajú, máte tam dve tie voľné. Ale z boku, tentokrát 4, kto videl to video v Lenovom, zase sa opakujem, tak tam sme to robili len na 3, lebo nám to trošku nevyšlo. Tak toto má byť originál. No, má pravdu. Možno. Ja mám vždy pravdu. Jasné. Okrem toho, keď nemám pravdu. Čo? Ja mám vždy pravdu, okrem toho, keď nemám pravdu. Už je to skoro hotové. Len chvíľočka. Keď chcete, napíšte do komentárov, čo máte zmeniť. Čo máme zmeniť? Aha, čo máme zmeniť a Alebo čo by sme mali natáčať. Či chcete vrtuľník, my ho teraz nebudeme robiť. Áno. Lebo by to bolo moc zdĺhavé. Alebo napíšte, čo sa vám páči, kritizujte, robte všetko možné. No a čo ešte som chcel povedať? Neviem, čo som chcel povedať. Ja netuším. Cyborg Michael alias. Nehovor mi tak, to je moja stará prezývka. No vidíš. A nová? Keby niekoho zaujímalo, moja stará prezývka je Michael alias Cyborg. A teraz som len Cyborg. Vtedy som bol Tak Michael. toto má vyzerať. Tu si ešte musím pridať stĺpy z jedlového dreva, ďalšie 2, ako na spodu. Tam dáte potom dvere.
A je to vlastne už hotové. Skoro. Ešte sem si dáme zase sklo. Ďalšie jedlové drevo. Teraz nás nekritizujte za to, že sme slačečko. Prosím ťa. A daj truhlu. No to ešte chvíľku počkaj. No, taký jeden skin, Lenov sa volá ten skin, všetko s malým. A to sme si len skúšali mená youtuberov, či aké majú skiny a my sme tam... vlastne to mi Cyborg poradil. No. A som nevedel, jak sa to píše, lenže Lenov, tak som napísal len Lenov a toto som objavil. Tam bol taký neandertálec nožky, tam furt je. Lebo sme si to zabudli zmeniť. No vlastne, bolo to zmenené, len ja som si to tam napísal, lebo som ho ešte nikdy nevidel. No, je to vlastne hotové. Tak teraz už toto všetko nebudete potrebovať. Len toto si necháme. A tieto dosky tiež už nebudete potrebovať. To si mal nechať. Nevadí. Dobre, teraz budete potrebovať schodík z jedlého dreva, no vlastne ten ste potrebovali na začiatku a urobíte si zase tú dlhú strechu. Nechceš to strihnúť? Nie, nechcem to strihnúť. Toto je rýchlo. Klame. Napíšte do komentárov, že Bobrík klame. A keď mi to tam niekto napíše, tak ja mu fakt niečo dám. Súťaž o to, kto skôr napíše, že... No, keď piati napíšu, že chcú súťaž medzi mnou a Bobríkom, ako v Minecrafte napríklad nejaký fight proti sebe alebo niečo, kto urobí lepšieho trolla alebo tak, keď piati napíšu, že to máme urobiť, tak to naozaj urobíme. Môžete aj hlasovať, a kto vyhrá, môžeme mu niečo poslať a musí nám dať adresu. No, to je pravda. Do komentárov môžete napísať aj adresu a kto uhadne toho, ktorý z nás dvoch vyhrá, môžete tipnúť, buď napíšete Bobrik SK alebo Cyborg 1, 2, 3. Tak si môžete vybrať. Kto vyhrá, keď uhadnete správneho, kto z nás dneska vyhrá. Môže to byť dneska? Nie. Kto urobí lepšieho trolla? Dneska. Dobre, kto to uhadne a napíše adresu, pošleme mu nejaký balíček plný sladkosti. Najskôr asi nie. Ja mu to pošlem. Dobre, ako chceš. Mám veľa sladkostí. Dobre. Tak domček je vlastne hotový a ukážem vám skin. Daj radšej F5, bude to lepšie vidieť. Dobre, ale najprv si musíme vytiahnuť nové veci. No, teraz budete potrebovať posteľ. Ja to chcem hovoriť. No dobre, tak ma navádzaj. No, truhlicu. Posteľ už máš. Obraz. Nie, rám. Potom budete potrebovať schody z toho. Potom budete potrebovať z kremeňa také tie podložky, či nie, jak z toho schodík. Poklop. No aj poklop, aj schodík. Záťažovú nášlapnú dosku. Áno, a železné bloky. Áno, tie budeme isto potrebovať. A rovno si už zober aj ten polschodík z toho. To už mám. Nie, taký toto, počkaj. Kúkaj sa tam. Počkej teraz. Taký. Počkaj. Nechcem ukazovať, nechcem, aby tam bola vidieť moja ruka. Keď tam bola vidieť, tak mi strašne prepáčke, mrzí ma to. Dobre. A plotík. Aby si spojil a glowstone. No, glowstone, takže toto si dáme. Potrebujeme glowstone. Je toho strašne veľa. Glowstone a potom schodík z kremeňa. No, však to som sa ti chcel celú dobu dohovoriť. A plotík, kto chce, nemusí mať, ale tak... Je krajší. Áno, my ho dáme. Tak, ideme si spraviť posteľ. To je pravda. Najprv budeme potrebovať ohradenie, takže... Prečo to robíš na prvom poschodí? Prepáčte. Na druhom poschodí to má byť. Som nešikovný. No tak, keď už som tu, dám si sem glowstone. No, tak to tu má... Hej. Haha. Vidíš si to? Nevadí to. Chcem si dať glowstone. Glowstone? Glowstone. Však, glowstone. Glov.
Nie, G-L-O-V-N. A môžete si ho dať aj sem. No, to bude krajšie. Bude to veľmi pekné a Daj si pekne to bude timeset. svietiť. Aha, však je ráno. Či nie? Bude tma? Neviem. Ani ma to nezaujíma. Môžete to takto vyplniť. Dáme si ten timeset. No, vidíš. Zase takto. Dobre. Sem si zase dáme glowstone. Glowstone. Svietivec. Dobre, tak to budeme hovoriť svietivec. Vyzerá to veľmi pekne, taký rozpolený glowstone. Tak svietivec, A no. sem si už dávať nebudeme. Sem si spravíme tú posteľ. No, je veľmi pekná. Musíte si dať takto 4, jak sa to hovorí, 4 krát 4, 5. 5. Čo má byť 4? Aby sa nám zmestila dvojitá posteľ. Však zmestí. Sem? No. Sem. Ne? Tak dáme trojitu. A ja by som si tam dal truhlu ako nočný stolík. To je jedno. My to spravíme takto. Dobre. Toto máme hotové. Teraz to vyzerá ako vlna. Mhm. To som tiež okopíroval od nich. Tak. Od prvého videa. Tak. Sem. Že Bobrik? Sem. Mhm. Že to kurátko povedalo. Áno, povedal. Keby niečo, už sme to hovorili, ale kurátko je Lenov. Asi To ký... není, to mi len prišiel otec domov. Nevadí. Však to ani nebolo počuť. No, nevadí. Bože môj. Dobre. Teraz zoberieme plot. Sem. Sem nie. A sem. A vlastne to máme hotové. Ešte to není všetko. Ale posteľ je už hotová. No posteľ je už. Teraz zoberieme truhlicu. Dáme sem. Dáme dve, nech to je väčšie. Hlavne, že si dal 3. Však, ale dve na jedno. Dobre. Počkaj, ja viem ešte takú radu, že keď je nad tým blok, tak sa to dá otvoriť. Vieš, že to nejde skoro vôbec, no nejde to úplne vôbec. Prvé poschodie máme hotové. Teraz druhé. No a tú radu vám dáme v ďalšom videu, aj tak ideme natáčať ešte hardcore. Dúfam. Sem dve. Vyzerá to celkom pekne. Áno. Nevadí ti, že tak strašne komentujem? Nie, vôbec. Jo. Tak. Dva železné bloky. V nejakom videi vám môžeme dať aj nejakú adresu našu. No. Kde dáme? Ale ja dám. Tak chceš. Teraz už nebudeme potrebovať plot. Možno mi budú plot chodiť ešte listy. budeme potrebovať, ale budeme hlavne potrebovať poklop. Ten si zoberieme. Dáme semok. No tak. Kašli na to. A zatvoríme. A tam hore na tie kocky to má byť akože taký, jak sa to volá, pult? Nie. Pultík. No. Záťažovú dosku si dáme sem. To tam ani byť nemusí, ale Je to pekné. môžete si tam miesto tej dosky dať kvetinače. A sem si ešte, toto ešte dáme preč. A to bude z vrchu vidieť. Pece, nevadí. Nebude. Bude. To je jedno. Dáme si takto sem pece. Medzi tým mal byť glowstone. Nemal. Hej, tak prečo to v minulom videi bolo? Tak. Ups. Môže to byť aj tak. Takto, alebo vyplnené. Je to na vás. Dobre, a teraz už budeme potrebovať poklop, nebudeme plot, ani krém. Napíšte nám, či sme podľa vás dobrí youtuberi. Aj keď vieme, že nie sme. Dúfam, že napíšete, že Boberik není a ja som. A keď to napíšte naopak, tak poviem jednu nadávku. Schody z dubového dreva, rám, poklop. No, to je všetko. Ešte nie, ešte budeme potrebovať chodík zo skaly. A mal si tam aj meče. To nie je potrebné. A čiernu vlnu. No si chceme spraviť televízor. Televízor Made in Čína. LCD. Jasné. Made in Taiwan. Že sa vám to nepáči. Tak. V Mňavkrafte máte aj normálny television. Môžeme to spraviť aj takto. V Mňavkrafte som povedal, nie v Minecrafte. A
teraz si musíme spraviť pohovku. Nemusíme. A mali by sme. Môžeme. Chceme. Nechceme. Hej. Nešikovný, nevadí. Dáme si tak. Takto 3. To nemusíš, kľudne to tam môžeš napojiť. Nie je to už nejaké gigantické. Nie, není. Tak. Pohovka je hotová. Už len doladíme. A domček je vlastne hotový. Áno, je hotový. Ešte budeme potrebovať vodu. A ideme vám ukázať tú fontánku. Áno. A môžete si zobrať úplne hociaký blok. Je to na vás. Alebo hociakú túto dosku. To je tiež jedno. Spravíme si 4x4 ako keby jazierko. Dá si 3x3. Aha. To nemalo byť tak. Ne, tak 5x5. 5x5. Prepáčte. Už som nejaký dezorientovaný. Nehovoril som náhodou, že není dobrý youtuber. Som trošku dneska dezorientovaný. Úplne. Prepačte za tento zvuk. To bolo nechtiac. Môžeme si dať 3 Dúfam, alebo že ste ho ani nepočuli. To je také moje špeciálne škrabatko na chrbát, čo mi požičal túto Už Bobry. len toto zničíme. A máte peknú fontánku. Ja som si to vpredu spravil také vysoké. A ešte si spravíme takéto vnútro si môžeme spraviť, ale nemusíte. To robiť nebudeme. Taká strecha, aby to nebolo také holé. Dáme si jeden kremeň sem. Dáme si jeden kremeň sem, potom nadpojíme, ten zničíme a už to len ohradíme. Donútra môžeme dať takúto dlaždicu. Ukazovať vám to nebudeme, je to ľahké. Tak, dovidenia, zdraví vás. Počkaj. Čo chceš? Dajte nejaké lajky, prosím. No dobre, môžeme ukončiť. Dovidenia, zdraví vás Bobrík a Cyborg. Čaute. Majte sa.